Na Hlinkovom námestí v Žiline sa 15. novembra konal už 3. ročník stále obľúbenejšej akcie pod názvom Večer tisícich želaní. Večer, kedy sa obloha nad Žilinou zaplnila množstvom lampiónov so želaniami, túžbami, snami. Lampióny želaní alebo balóniky šťastia pochádzajú z Ázie, kde sa používajú už viac ako 2000 rokov. Ľudia totiž veria, že keď odletia vysoko do neba, priania na nich napísané sa splnia. Lampióny by totiž mali so sebou odniesť všetkých zlých duchov a nešťastie. Pozeráš do neba na hviezdy žiarivé, hrejú ťa harmónie tóny hrejivé. Nech ľudia nie sú si vzdialení, keď zišli sa v noci tisícich želaní. Splním ti jedno želanie, rozprávková chvíľa. Kto v takej chvíli povie nie, keď zázrak ponúka lesná víla. Tak čo si želať skôr, než víla zmizne v kroví? Stále zdravie mojich detí? Nie, aj zdraví majú svoje hroby, keď im šťastie z pliec odletí. Tak teda šťastie nekonečné? Nie, za bláznov by ich značili a ostatné duše hriešne v kazajkách by ich vodili. 3 hrnce zlata bezodné. Nie, lásku si za to nekúpiš a šťastie, zdravie taktiež nie. Peklom smrdí také želanie. Už viem, čo chcem. Chcem byť pánom času.